Pochádzam z Bratislavy, bývam v rodinnom dome a rozhodol som sa po 27 rokoch, teda že zateplíme strešnú konštrukciu tepelnou izoláciou. Na internete som zistil niekoľko druhov tepelných izolácií, ale zaujala ma najviac izolácia, ktorá sa nazýva chytrá izolácia od firmy Likos. Nakoľko som stavebný inžinier a celý život som pracoval v stavebníctve, tak rozumiem týmto tepelným izoláciám. Tak od zavolania do firmy Likos realizácia započala behom 14 dní. Bol som milo prekvapený, že zároveň na túto tepelnú izoláciu mi ponúka aj hydroizoláciu. Čo sa týka časového priestoru pre realizáciu, je to fantastická výhoda, že je to behom jedného pracovného dňa zrealizované a je na stavbe v podstate čistota, žiadna špina, prach alebo nejaké pozostatky. Ja som v tomto smere veľmi spokojný s prácou firmy Likos. Je to ideálny spôsob zateplenia, je rýchly a si myslím, že aj cenovo v podstate výhodný.